Dobrý deň, ja som Marek Leščák. Ja som Martin Šulík. Boli sme v Hemendexe, aby sme rozprávali o našom filme Cigán. Tešíme sa, že sa prídete na ňom pozrieť. Ďakujeme. Dáme si divný zvuk, nie? Mm-hmm. Myslím si, že dnes sú tu dvaja, čiže Martin Šulík a Marek Leščák, dáme si divný zvuk. Najprv si pripomenieme, ako Jana Oľhová robila včera zaseknutú väzenskú mrežu. Dobre. Takže, páni, vašou dnešnou úlohou bude? Keďže ste dvaja, tak by sme poprosili o spoluprácu, keďže vy ste taký zvyknutý, hej? No a čo? No a mali by ste zvukovo napodobniť, hej? Ako to znie, keď sa po klapke teda spustí kamera, hej? A režisér nie je spokojný. Ale zvukovo. Teda. Zvukovo, hej? Ako to vyzerá zvukovo? Marek, ty by si možno že mohol tú kamerku a potom pán režisér... Kamery sú dneska nehlučné. Ja navrhujem, pretože ja viem, ako to je. Ja budem robiť nehlučne kameru a Marek môže spraviť nespokojného režiséra. Dobre. No dobre, tak poďme na to. 3, 4. Kamera beží. Nehlučne. No, ďakujem, bolo to dobré. Skúsime to ešte raz. Boli ste všetci výborní. Neverím, že takto to vyzerá na placi. Ja fakt neverím, že takto to vyzerá na placi.